Dobrý deň. Krásny a požehnaný deň vám prajem. Dneska sa ide cvičiť do Gladiator Gymu v Banskej Bystrici. Otestujeme s bratom, ohodnotíme. Boli tam už chalani, vraj parádne stroje, že šéfko vybavil, parádne to tam je. Čiže Staňo, neodpočúvaj ma. Staňo si umýva zuby, lebo nemá čas. Dneska iba taká slušná cvičba, dáme si iba nejakých 700 mg kofeínu. Dobre. Že v poslednom videu sa na mňa dalo ešte pozerať, pretože som mal tak asi o 10 kg menej. Prepáčte, že nenatáčam, ale iba žeriem, iba stále jem. Nebolo čo, nevedel som čo a sklamal som, lebo tréning po anglicky není najbližšie video, ale prisahám, bude aj tréning po anglicky. Ksihluš, tučný a Bravčová hlava, preukáž sa. Čo jebeš? Hýbaj. Do piči! Ale rýchlo! A čo robíš? Rýchlo! Jebe ti? Rýchlo! No idem. Kokot! Tak tebe dobre je. Ja to videl video. Staňo? Je tu Quadrido 1500 strojov od značky proste Hammer, Nautilus, Hoist a sú tu Primy, takže nemusíte sa trepať do Bratislavy, do 77 Fitness, proste môžete zajsť sem a máte to aj lacnejšie a bližšie. Top set? Ľudia, toto je séria navyše. Top set. Dať si bandáž. Ja viem, že niektorí mi hovorí, že mám suché ruky, ale toto je proste malá bandáž. Dobre? Jednu máme. Ešte druhá. Vidíme sa o 2 hodiny neskôr. Ja som ťa počul, ale čo hľadáš? Ľahké. Dobre. To bol dobre vtipný moment. Čo? Ona tebe pýtala sa, že si tam pozeral. Ale ja som to počul, a pozeral, že zrade, vieš. 4,20. Hej. Dobre. Čo s tým Harry Potterom na hlave?
Good morning. Good morning. I'm at the beach. Hodnotím to tu celkom naprtne, ale si srandujem, to tu pecka. Nový Disneyland. Walt Disney prišiel do Bystrice, nehal tu zo pár týchto rozprávok. A my ich teraz navštevujeme. Tonight we gon' be it on the floor. Dance the night away, live your life and stay on the floor. Dance the night away, grab some. Stanďo, kedy budeš mať takéto? Nikdy? Dobre. Asi nikdy také. Nie? No ty vole. Ľudia, keď sa budete chodiť strihať často, tak teraz si takéto kúpim. Dobre, ľudia, toto je koniec tohto videa. Mohli ste vidieť brutálne fitko, byť názov Banskej Bystrici. Podotýkam, toto je len môj osobný názor, že toto je podľa mňa najlepšie fitko Banskej Bystrici. Podľa mňa. Dúfam, že jedno nemenované fitko na mňa nedá trestné oznámenie, že som povedal, že toto je najlepšie fitko a nie, že ich najlepšie fitko je práve. Dobre, nepodstatné, nebudeme to rozoberať. Čiže hodnotíme to následne, že stroj je 10 z 10, priestor 10 z 10, svetlosť 10 z 10, zakoktal som sa, nevadí. Určite choďte skúsiť, vyskúšajte, napíšte do komentu, ak ste náhodou už boli. A vidíme sa pri ďalšom videu, takže tepéro.